1947 vzniklo na Slovensku hnutie Biela legia. Neformálne ani násilné spoločenstvo mladých ľudí, ktorí sa postavili proti nastupujúcemu komunistickému štátnemu teroru. Neboli ozbrojenou skupinou, nevolili cestu násilia. Ich zbraňou bola pravda, informovanie, odvaha hovoriť nahlas to, čo mnohí pre strach vysloviť nemohli. Neboli to romantickí rojkovia, ani dobrodruhovia. Boli to mladí idealisti, ktorí nedokázali ostať pasívni. Vedeli, že sloboda a demokracia nie sú samozrejmosťou. A že ak má mať človek čisté svedomie, musí sa postaviť zlu, aj keď to znamená osobnú obetu. Naša sloboda bola veľmi draho zaplatená, preto nezabúdame. Nezabúdame nie zo zotrvačnosti, ale z presvedčenia. Pamäť nie je len pohľad do minulosti, je to kompas pre budúcnosť. A pamäť je spätá aj s našou identitou. Ak strácame pamäť, strácame to, kým a čím sme prešli naše generácie pred nami a strácame aj ten spomínaný kompas. Preto je pamäť veľmi dôležitá. Ak má národ aspoň malé komunity, ktoré pamätajú a aplikujú alebo udržiavajú živú tú pamäť, má nádej na orientáciu v zložitých časoch. Chcem spomenúť to, že mladí ľudia veľmi často sú tými protagonistami zápasu a zápalu za slobodu, za perspektívu. Tak tomu bolo vo vojne, tak tomu bolo po vojne, tak tomu bolo v 68., keď prišli Sovieti s takzvanou bratskou pomocou v skutočnosti potlačiť Západ o reformu alebo o akú takú dôstojnú budúcnosť. Tak to bolo v zápase s mečiarizmom, keď mladý podobného veku zahynul Robert Remiáš. Teraz sme si pripomínali Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú. Prečo to hovorím? Lebo na mladých veľmi záleží. Ich výchova, ich orientácia je veľmi potrebná pre budúcnosť národa. Vo Svetom písme je chválená odvaha mladíkov a najznámejšia takáto odvaha je chválená v knihe proroka Daniela, konkrétne v 3. kapitole. Sidrach, Mizach a Abdenago. Títo mladíci odmietli pokloniť sa zlatej soche, ktorú dal postaviť babylonský král Nabuchodonozor. Za svoju vernosť Bohu boli hodení napokon do rozpálené ohnivej pece, no Boh ich zázračne ochránil. Ešte predtým povedali kráľovi Nabuchodonozorovi: My ti, kráľ, na túto vec nemusíme odpovedať. Ak nás náš Boh, ktorému slúžime, chce vyslobodiť, vyslobodí nás z rozpálenej ohnivej pece, aj z tvojej ruky, kráľ. Ale aj keby nie, vec, kráľ, že tvojim Bohom slúžiť nebudeme a zlatej soche, ktorú si postavil, sa kľať nebudeme. Tento príbeh je tradičným príkladom odvahy, vernosti Bohu a neochvejnej viery aj tvár smrti. Práve tá veta, ale aj keby nie, je jedným z najsilnejších vyjadrením odvahy a dôvery v celej Biblii. Vernosť Bohu bez podmienok. A tak životný príbeh a odvaha týchto troch mladíkov v Biblii nám pomáha si uvedomiť, že Boh je prítomný aj v utrpení, nie iba po ňom. Tak to bolo aj v prípade Antona Alberta Eduarda. Oheň síce zničila telo, ale nemusí zničiť toho, kto je verný. A vernosť Bohu má väčšiu hodnotu než vlastná bezpečnosť. A my sme vďační, že aj odvaha týchto troch mladíkov, Antona Alberta Eduarda, študentov Trenčianskeho gymnázia, je pre nás takýmto svetlom. Pane Bože našich otcov, obraciame sa na Teba s prosbou o odvahu, ktorú si daroval Albertovi, Antonovi a Eduardovi. Ani oni sa nebáli hrozie režimu a odmietali sa kláňať ideológiám a modlám tohto sveta. Prosíme ťa, daj nám srdce, ktoré miluje Teba viac než vlastné bezpečie. Keď čelíme tlakom okolia, posmechu či ťažkým skúškam, pripomeň nám, že Ty si pánom nad každou situáciou. Daj nám odvahu ísť proti prúdu, stáť za pravdou a zachovať si čisté svedomie, aj keby to znamenalo horúcu pec odmietania alebo nepochopenia.
Preto sme v roku 2002 postavili tento pamätný hrob na pamiatku 3 krížov na mieste, kde boli pochovaní Púčik, Tunega a Tesár. A v roku 2021 sme ho doplnili o pamätnú tabuľu ostatných popravených a umúčených politických väzňov, ktorí na tomto cintoríne odpočívajú. Z dnešného pohľadu to možno vyzerá naivne, že sa mladí chlapci postavili silnému režimu, ktorý mal v rukách všetky ozbrojené zložky a oporu v Sovietskom zväze. Ale práve to svedčí o ich ideáloch, za ktoré boli ochotní bojovať i zomrieť. Veď vo voľbách v roku 1946 na Slovensku nevyhrala komunistická strana. Slovákom to bolo cudzie a preto sa mnohí postavili na obranu nevinných ľudí, ktorých tento režim prenasledoval. Preto sa často pripomína, že komunistický režim v novembri 1989 nezapadol iba vďaka vtedajším demonštrantom, ale podiel na jeho páde mali všetci, ktorí proti nemu bojovali od jeho nástupu. Vrátane týchto mladých mužov, ktorí tu ležia alebo ležali, aj keď sa jeho pádu nedožili. Je pre nás cťou, že sme mohli viacerým popraveným politickým väzňom udeliť aj čestné členstvo Konfederácie politických väzňov Slovenska in memoriam. Nech odpočívajú v pokoji. Ďakujem veľmi pekne. O príhovor poprosím bývalého ministra spravodlivosti a súčasného podpredsedu kresťansko-demokratického hnutia pána Viliama Karasa. Vážené zhromaždenie, v prvom rade chcem vám vyjadriť osobnú česť, že môžem krátko prehovoriť, zdať hold 3 príslušníkom Bielej légie, na ktorých si teraz spomíname. A chcem urobiť krátku úvahu vo vzťahu v súčasnosti. Myslím si, že je cťou a honorom všetkých, tak ako tu stojíme, že môžeme nadväzovať na ich občiansku statočnosť a vlastenectvo a vernosť hodnotom a ideálom, pre ktoré sa rozhodli a neostali schovaní a doma, ale jednoducho robili konkrétne kroky. Zobrali zodpovednosť, ktorá ich stala život. Výzvou pre nás účastníkov, keď sa hlásime k takémuto odkazu, je, či vieme rovnako statočne zobrať zodpovednosť za konkrétne rozhodnutia situácie, v ktorých sa ocitáme, zodpovednosť za spoločné dobro, a či nie sme sami sebe prekážkou mnohokrát v tom, aby sme dokázali naplňať tak šľachetné ciele, aké sledovali títo traja. A druhou výzvou pre nás účastníkov je, či dokážeme rozoznať a vzbudiť v mladých ľuďoch takúto mieru statočnosti a odvahy obetovať sa pre vyšší cieľ. Či nebránime a nezapchávame všetky možné vstupy, cez ktoré by mohli vstúpiť mladí ľudia do tohto priestoru a prevziať k tomu, keď sú ešte nadšení a rozhodnutí urobiť niečo vyššie, čo ich prekračuje, či im nebránime prevziať túto zodpovednosť. Je to veľmi dôležité, bola tu spomenutá už zodpovednosť, ja ju chcem vyzdvihnúť. Preto, lebo sloboda bez zodpovedných ľudí, bez zodpovedných výkričníkov nie je slobodou. A práve tá zodpovednosť za budúcnosť ďalších generácií, ďalšej budúcnosti krajiny, ktorú preukázali títo mladí traja ľudia, ktorú preukázali ďalšie tisícky ľudí, ktorí boli mučení, týraní, prenasledovaní preto, že verili, čomu má slúžiť krajina, čomu má slúžiť režim, čo má slúžiť pre dobro človeka, má slúžiť, má byť v službe toho, čo je, ako človeka stvoril Boh, čo je sloboda a ochrana jeho dôstojnosti. Ja chcem spomenúť, bo Janko tu už spomenul aj to, že žijeme v ťažkých časoch, preto chcem možno rozšíriť tú našu spomienku dnes na všetkých tých ľudí, ktorí stále zápasia
za tú základnú slobodu tých krajín. Áno, my na Slovensku máme slobodu, ale vidíme, že tá sloboda si vyžaduje každodenné úsilie a zodpovednosť za prístup, lebo nie je samozrejmosťou. Jej zachovanie nie je samozrejmosťou a veľmi krásne to bolo povedané, že v tom 89. tú slobodu nevybojovali len tí, čo vtedy stáli na námestiach, ale títo mladí ľudia, ďalšie tisícky a tisícky, ktoré roky to vyzeralo, že bezvýznamne strácajú život alebo roky vo väzení, tak to sú tí, ktorí nám tú slobodu vybojovali. Musíme na nich pamätať. Musíme tú slobodu chrániť v tom každodennom zápase, lebo ona nie je definitívna, ona bude pokračovať len, keď sa budeme zasadzovať znovu a opäť každý deň v tej zodpovednosti. Ale chcem rozšíriť tú našu myšlienku a možno aj modlitbu za všetkých tých, ktorí sú stále prenasledovaní, mučení, týraní, sedia vo väzeniach v rôznych totalitných režimoch po celom svete, pretože tieto totalitné režimy žiaľ mocnejú. Potrebujeme aj odvahu nás, slobodných krajín, aby sme vedeli čeliť týmto výzvam, ale na druhej strane aj silnú modlitbu a spomienku na všetkých tých, ktorí tento boj stále vádzajú. My, kresťanskí seniori, si s úctou každý rok pripomíname tieto obete a pripomíname si o to viac, že sme my sami prežili dlhé obdobie komunizmu. Ja sám som sa narodil 10 dní, mal som 10 dní deň, keď popravili týchto troch mladých ľudí. A to znamená, že už tú najkrvavejšiu časť komunistického režimu v Československu sme väčšina z nás nezažila priamo. Ale napriek tomu prežili sme niekoľko desaťročí toho, že nás pripravovali o náboženskú slobodu, aj o slobodu vôbec. A to je vec, na ktorú nemôžeme zabudnúť. A chceme, aby toto posolstvo sme dokázali odovzdať aj mladým ľuďom, aby na to nezabudli. A zvlášť v týchto dňoch, keď, či chceme alebo nechceme, sa aj u nás objavujú také znaky, ktoré ako keby nás chceli vrátiť späť do času, kedy sme mali len jednu stranu a jeden názor. Ich príbeh nie je len historickou udalosťou. Je varovaním pred svetom, v ktorom sa názor stáva zločinom, v ktorom štát rozhoduje o pravde a v ktorom odvaha má podobu obete. Dnes žijeme v inej dobe, no zápas o slobodu neskončil. Totalitné ideológie nám ukázali, kam vedie svet, v ktorom ideológia stojí nad človekom. Pri pohľade na tragédie minulosti si musíme položiť aj hlbšiu otázku. Nie sú to napokon samotné ideológie, ktoré ničia svet, ale ľudské srdce, ktoré sa dokáže uzavrieť pravde, súcitu a zodpovednosti. Boh cez proroka Ezechiela hovorí: odstránim z vášho tela kamenné srdce a dám vám srdce z mäsa. Tieto slova nám pripomínajú, že Boh nežiada len zmenu vonkajších okolností či politických systémov, ale predovšetkým premenu človeka zvnútra. Premena srdca však nie je len emocionálny zážitok. Je to cesta hľadania pravého Boha, jeho učenia, zákona a návodu na život. Boh nás pozýva, aby sme sa nebáli vnútorných zmien, ktoré nás približujú k pravde, k láske a k životu podľa jeho múdrosti. Takáto osobná obnova je základom lepšej spoločnosti, pretože začína tam, kde sa mení človek, v jeho srdci. Dnes si preto nepripomíname len tragédiu troch mužov. Pripomíname si, že zápas o slobodu je zároveň zápasom o charakter človeka, o schopnosť rozlišovať dobro a zlo, o odvahu stáť na strane pravdy aj vtedy, keď je to nepohodlné. Ja som prežil s Edkom Tesárom 6 rokov. Narodil som sa ešte počas vojny, aj keď na to nevyzerám, ale veľakrát sme sa stretli a sme sa vyprávali. Bol to nesmierne čestný, kresťansky založený človek. Keď počúvam, čo hovoria o týchto troch obetiach, niektorí ľudia, nebudem politizovať, tak človek až žasne, bez znalosti veci, čo dokážu vyprodukovať. Ja vám viem povedať, ako trpela jeho sestra, moja mama, ktorú vyhodili z roboty, bola redaktorkou Slovenky a komunisti ju vyhodili zo dňa na deň. Nemohla sa zamestnať, my sme žili na chlebe a masti. Potom som aj ja mal trošku problémy, no ale už sa to medzi tým situácia zmenila. Chcem povedať, že títo traja muži bojovali proti komunistom.
Bohužiaľ si to odniesli životom a musím povedať, že pôvodný trest bol doživotie, ale pán Rašlach to zmenil a trval na tom, že treba ich potrestať radikálne. Ich otec, teda otec Edkov, môj detko, napísal Gotwaldovi, s ktorým sa poznal osobne. Stretávali sa pri pracovnej príležitosti vo Vrútkach. Detko bol železničiar, Gotwald tam robil tiež nejakého také. Ho prosil listom, aby ich neodsúdili na smrť, aby ich nechali na doživotie. Nepomohlo to. Ten trest bol nesmierne nespravodlivý a poznamenal určite všetky tri rodiny a aj ďalšie obete, o ktorých tu bola reč. Najmä mladá generácia, a teda aj zásluhou kresťansko-demokratického hnutia, by mala študovať históriu, mala by sa zamyslieť nad tým, čo bolo, ako to bolo, aké sú súvislosti a nie nazývať všetkých fašistami. Títo nemali ďaleko od fašistov, lebo to boli mladí chlapci, ktorí proste žili svoj život a chceli ožiť vo všetkej počasnosti. Nezabúdanie nie je len spomienka, je to postoj. Je to rozhodnutie žiť tak, aby obeta týchto troch mladých ľudí nebola márna.